Spravili sme si nejaký zoznam a teraz musíme preskúmať tie slova, ktoré sme si vybrali, a aké ťažké bude dostať sa na tie popredné pozície. Takže môžeme si ich zo pár prejsť. Ja už som si ich otvoril v prehliadači. Čiže najvyhľadávanejšie boli ploty. Tu hneď vidíme viacero problémov. A jednak to, že tie stránky, ktoré sú vo vyhľadávaní na popredných priečkách, sú to hlavné domény, nie sú to nejaké podstránky, čo je dosť podstatná vec. Zdá sa, že súvisia s tým, o čo ide aj nám. Veľa z nich má slovo ploty priamo v názve domény, čo určite posiluje ich pozíciu vo vyhľadávačoch. A jeden veľmi veľký problém sú toto sú Google mapy, alebo teda miesta, ktoré vlastne podľa toho, kde je ten, čo vyhľadáva, mu ukážu na blízku nejaké firmy, ktoré sa zaoberajú teda tými plotmi, tou dodávkou plotov. Problém je to v tom, že ak by to tu nebolo, tak povedzme, keď sa umiestnime na nejakom 5. 6. mieste, tak máme ešte aspoň nejaký zásah a dostaneme nejaké kliky. Ale keď to tam je, tak v podstate my sa potrebujeme na to, aby sme boli na očiach, keď sa otvorí vyhľadávanie, ako vidíte, tak tu sú akurát prvé 2, 3 miesta a tie dostanú väčšinu klikov, pretože nikomu sa nebude chcieť skenovať cez toto dlhé a hľadať tam ďalej nejaké ďalšie pozície. Čiže ak by sme sa chceli pre kľúčové slovo ploty umiestňovať a získavať z neho trafik, alebo teda návštevnosť stránky, tak by sme sa museli dostať vyslovene na prvé 3 miesta, čo je určite ťažšie ako dostať sa do prvej desiatky. A oproti tomu napríklad slovo plot, keď si pozrieme, tak tu vidíme, že jednak tu nie sú tie miesta, čo môže byť mierne zavádzajúce, ťažko povedať, niekedy sa zobrazujú, niekedy sa nezobrazujú, kto vie, ako to presne funguje, ale tu teda nie sú, čiže už vidíme, že na prvý pohľad, že tu je 5 výsledkov vidieť hneď, aj na takomto teda menšom rozlíšení, keď má niekto väčší monitor, samozrejme ich uvidí viac. Nie je tu toľko platenej reklamy, ktorá tiež, tu vidíme 3 položky, ktorá to odsúva dole. Čiže tu by pre nás možno rovnaký efekt malo dostať sa na 5. miesto ako v tých plotoch na 3., čiže to bude jednoduchšie. A navyše, keď si pozriete, čo tu je, tak sú tu pletivo na plot, nie je úplne 100% to, čo poskytujeme my, teda stavba plotov. Rýchlo rastúci živý plot je úplne niečo iné, pletivo zase, plot Wikipedia. Toto by sme mohli preskočiť, keď máme špecializovanú stránku na plot. Navyše toto je v angličtine, čiže nie je to úplne relevantné pre to vyhľadávanie. Takže tých by sme mali dokázať prekonať. Plot DK, dánska stránka, nejaká česká stránka nakladateľství plot. Čiže to sú veci, ktoré viac menej nesúvisia s tým, čo robíme my, a tým pádom pravdepodobne sú tam skôr z núdze, než nejakého, že by naozaj súviseli s tým slovom plot, pretože väčšina je vyslovene na nejaký anglický výraz alebo anglický význam slova plot. Čiže pre slovíčko plot by sme nemali až taký problém sa asi umiestniť v tých prvých. Môžeme si pozrieť slovo brány. Tu je tiež výhoda, že nie sú tu tie miesta, ale keď sa pozrieme, tak je tu vidieť, že majú v domene ten názov brány, čiže tam to bude. Ale tiež je tu Wikipedia, tá by sa teoreticky, ťažko povedať, neviem v tomto prípade. Nebude to také jednoduché, ale pravdepodobne to je jednoduchšie než tie ploty, ktoré tam majú navyše ešte tu tie mapy. Brány a ploty, toto je opäť nejaké z tých kľúčových slov, ktoré sme v tom AdWords videli, hej. Tu niekde je, a teda plot má 720 vyhľadávaní oproti tomu ploty, ale ako sme hovorili, je jednoduchšie sa tam dostať hore. A oplotenie sme si tiež ukazovali, myslím, brány a ploty sú kde? Brány a ploty majú 260 vyhľadávaní, čiže tiež je to zaujímavé. A takže tu už je to len na nás proste pozrieť si, posúdiť. Tomu sa budeme tiež asi venovať v nejakom neskoršom videu, že ako najlepšie posúdiť
že ako jednoduché bude dostať sa na tie horné pozície. Tiež na to existujú nejaké nástroje, môžeme si ukázať jeden, ktorý používam ja, a to je Market Samurai. Tento nástroj má bezplatnú verziu na 7 dní, môžete si ju stiahnuť na adrese blogs.egon.sk/ms ako Market Samurai. Pravdepodobne vám bude stačiť asi aj tá free verzia, nebudete si musieť kupovať, pretože ak si spravíte tú analýzu kľúčových slov v AdWords, kde je zadarmo a môže vám trvať koľko len chcete, a potom to sem všetko nasačkujete a pozriete si nejaké bližšie parametre tej konkurencie, tak to vám naozaj nebude dlho trvať. Tento nástroj vie robiť aj tú analýzu, ktorú robíte v AdWords. Má kopec ďalších funkcií, takže keď niekto má veľa stránok a stále sa tomu venuje, tak mu na niečo môže byť dobrý, ale keď to robíte jednorazovo, tak vám bude stačiť táto verzia. Čiže tu vidíme ploty, vytvoríte si nový projekt, nadefinujete si kľúčové slovo, povedzme plot, brány a ploty, letenky, ploty, brány. To sú kľúčové slova, ktoré som si ja týmto new keyword vytvoril. A na každé z nich si kliknem na SEO Competition a Generate Results. Položky referring domains ma až tak nezaujímajú, domain backlinks, Moz directory, Yahoo directory ma až tak nezaujímajú, čiže tie som vypol, ale keď si ich tam necháte, nič sa nestane. No a tu to vlastne viete posúdiť, či to bude ťažké dostať sa do prvej desiatky, pretože on vlastne spraví to, že zoberie prvú desiatku a pozrie všetky možné parametre, koľko majú backlinkov, koľko majú stránok, PageRank, vek domény, či majú optimalizované title na stránke, URL, čiže adresu, či majú ten názov hľadaného kľúčového slova v doméne, v popise domény, v headeri a bla bla bla, proste milión vecí. Čiže tu vám na nejaký taký prvý pohľad ukáže, že čo je červené, to je ťažko prekonateľné, čo je takéto žlté alebo oranžové, alebo čo to je také stredné, a zelené je vlastne, že nejaký taký jednoduchý cieľ. Tuto to vyzerá na prvý pohľad ľahko, že to sú tie zelené, len tie zelené to sú tie mapy. Čiže tie tam len robia šarapatu a ostatné je väčšinou to oranžové, táto červená pri mapách nič neznamená, tu znamená, že doména je staršia ako 6 rokov, čiže už je na trhu dostatočne dlho, 8 rokov, 10 rokov. Podstatný údaj je tento PageRank, to je vlastne také ohodnotenie Google, že akú má hodnotu tá stránka. Pohybuje sa od 0 do 10, 0 je najslabšia a 10 je úplne najsilnejšia. PageRank okolo 4-5 už je silný a ťažko sa s ním nejakým spôsobom bojuje, ak vy nemáte vysoký PageRank. Ďalší podstatný údaj sú backlinky, to znamená odkazy na túto stránku konkrétnu, ktoré čím sú vyššie, tým je lepšie, ale nie je to úplne 100%. Čiže tu vidíme, že dosť je tu toho oranžového, dosť je tu toho červeného. Keďže ten PageRank je do 3, tak teoreticky s týmto by sa dalo ešte, keď máte firmu, ktorá robí ploty, tak môžete sa snažiť dostať tu na nejaké popredné pozície. Bude to pravdepodobne trvať dlhšie v porovnaní napríklad s brány a ploty, kde tu je to, dá sa povedať, zelené more, PageRank je dosť nízky. Čiže tu by bolo to jednoduchšie. Plot samotný je náročnejší ako tie brány a ploty. Je tu toho dosť červeného. A stále tie PageRanky, na prvom mieste je stránka s PageRankom 1. To znamená, že nie je to až také. Wikipedia tam má červené čísla, ale tá nie je špecializovaná a okrem toho je o niečom inom. Čiže tuto by sa to malo dať nejak s tým pobojovať. Tieto, čo sú tu červenou, tak vlastne nesúvisia, hovorím, sú tam asi skôr z núdze, než z nejakého reálneho dôvodu. A keď si chcete pozrieť, ako vyzerá, keď je to hrubé zrno, že fakt ťažko preniknúť, tak povedzme letenky sú dosť taká oblasť, o ktorú sa bojuje, o kľúčové slova, takže tak. Ale toto je len skôr také informatívne.